Chodiť. Ale si si všimol, naposledy nám tak tlieskali, keď sme odchádzali. Ale je tu veľmi výborná atmosféra a ja musím povedať, ja keď som chodil do školy, tá stále môj otec zobral žiackú knižku, ja som furt tak doma vyhrával, ja som sa nič neučil. Furt tak zobral žiackú knižku a pozeral. Matematika 5, 3 z popisku. Slovenčina 5, 3 z popisku. Hudobná výchova jednotka, 3 z popisku. Som otec, ale to je jednotka. On na mňa kúka a hovorí, no a co? Tebe po dvoch pätkách ešte do špívania bolo, hej? Také veci sa stávali u nás, ale samozrejme poznáme to aj my muzikanti, keď chodíme na zabavy hrávať niekedy však. Tak tam to je veľmi výborné, tam mám tiež také super zažitky. Prišla jedna taká mladá pani za mnou a som ma pýtala, či idem tancovať, ale spávam ženie. A potom tam ona sedela a ja spávam, mladá pani, idete tancovať? Tak sa poradovala, áno, idem. Pán, no tak chodcem, ja si chcem všetniť. Takže volala sa, že aj Božena, pre všetky Boženky samozrejme, nech sa páči. Keďže je vlastná pieseň je prínosom, takže vypočujte si našu vlastnú pieseň.